Boha už vypovedať. Tak mu povedz, Peco, že máš pravdu. No mám, Koľko vyjebaný, Boha. ale nie, rozumím, že on má pravdu. Však tu ostane hotovo, Boha. Peco, počkaj, tu ostaneš. Či cepo? Tak tu ostane, no ty, že zebe si tú celú súku, ale tu ostane ty kokoj. Čo tu to? Púť ty do mňa rýchle. Nerúkaj, keď ma som zapátil. Tak aj tu, púť dialog. Nerúkaj, kurva. Ty už všetci rozkazujú. Ticho, seďka po minútu nezapátil. Boha, nič mu neviem, že pôjdem domov. tak tu ostane, no ty, mňa to Jano nezajíma, keď tu chceš, tak tu ostane, no ty, aj do dialog, ty kokoj. Nechcem dostať. Mňa to zaujíma, Jano, ty mňa nezajíma, ty si mňa nula do piče. No. Ja tež nula. Tak tu ostane, tak tu hotovo do piče. Ostane hotovo do piče, Jano. Čo je tu kurva, či Boha takéto veci vyplávať tebe? Ty si čúra, ako je to boli. A ty chceš ešte priskúpne na ešte mnou. Bol by šol pekný kokaj, ešte priskúpne Boha. Čúra, ale my sme v robote. Tak tu ostan do piče, mňa to nezajíma, ostan tu do piče, Jano, už ti prestaň tu do Boha. Furt si to bude ráno, na obed a furt do práci kokot. Jak to rukou podobí? Ty, Peco, veď sa nesmeš s ním. ja ho, keď som ja ho zabijem, Ale nezabíjaj, kurva, bol.